dnešnej videorecenzii, kde si predstavíme Prestigio Multipad a NGT 385, také polovičný smartfón. Takže môžem vám povedať o tomto mobile, že je to známy pod značkou aj LG T3 a predáva sa za cenu okolo 60 € a jeho konkurencia je napríklad Nokia Asha. Tu môžete vidieť, ako sa LG hneď chváli, že má Wi-Fi veľmi dobrú a 3 megapixelový fotoaparát a vrúbkovanú taký zadok, ktorý je vlastne príjemný na dotyk. Tak vlastne otvoríme si náš úkol. Tu sa dáva teda SIM karta, ktorá je tu už uložená, slot na microSD kartu a to je asi všetko. Ešte som vám chcel ukázať vlastne LG, toto je veľmi zvláštne na tomto LG. Aha. Je to vlastne taký zadný kryt, ktorý je z plastu. Je to veľmi z ohybného plastu, čo je celkom sranda. Sám o sebe tento telefón nepatrí medzi najlepších, patrí do kategórie nižšej triedy. No a balení sa žiaľ, ako ste mohli vidieť pri rozbalovaní, nachádza len nabíjačka a papiere. Takže nič nové. Teda ideme sa vlastne venovať mobilu. Takže mobil sa vlastne takto nejako zapína. Je to... Tu vám poviem, že je na otváranie a na šnúru, keby ste si chceli dať mobil na krk. Teda tu je tlačidlo pre reguláciu hlasitosti, 3,5 mm jack konektor a uzamykacie tlačítko. Čo sa týka displeja, je sklenený, taký plastovo sklenený, ktorý sa veľmi ťažko čistí. No teda tu už možno vidieť teda menu vlastne. Môžete si tu dať vlastne svoje widgety, napríklad svoje obľúbené kontakty, čas, batériu, Wi-Fi a tak ďalej. Menu, máme teda také základné, ale na túto úroveň je to podľa mňa celkom dobré, napríklad Wi-Fi. Takisto aj sociálne siete tu sú, alebo kalkulačka, kalendár, YouTube, služba Google, teda sociálne siete sú tu už predinštalované, Facebook a Twitter. No, fotoaparát som teda vravel, že je 3 megapixelový, čiže nič moc pomerne. Internetový prehliadač je veľmi pomalý, takže ho ani zapínať nebudem. A čo sa týka hier, tak sú tu žiaľ len tieto dve. Takže to je bolo vlastne všetko o tomto mobile. Dáme si ho teda na bok a ideme sa teda pozrieť na Prestigio Multipad. Takže dostanete ho vo veľmi peknej krabici s predinštalovaným Androidom 4.0 Ice Cream Sandwich. Je to multidotykový 1 GHz procesorom, rozšíriteľnosť, vlastne vnútorná pamäť je 4 GB a vy si ju môžete rozšíriť na 32 GB. Takisto mini USB konektor, webkamera HD, Wi-Fi a docela fajná výdrž batérie. Takže my si krabicu takto opatrne otvoríme. A hneď na vrchu dáme tablet. Všetko to, čo som už spomínal, tu je nalepené a ten Android panáčik, ktorý poznáme aj od niekiaľ inám, nielen od tohto tabletu. Takže na vrchu sú tam vlastne 3 knihy, ale sú podstatne hrubé. Odporúčam vám si to prečítať, pretože nikdy neviete, kedy sa vám to môže ísť. Teda tu je nabíjačka, ktorá je na taký pomerne zvláštny konektor. Tak to vyzerá tá nabíjačka, ju nebudeme rozbalovať.
na taký konektor je napríklad aj Samsung Ativ Tab 10 palcový a USB kábel. No. Z tohto to bolo asi všetko a pozrieme sa teda na samotný tablet. Ja dám len takto dole túto fóliu. No. Takže, takto sa nám teda tabletík odomýka. Môžeme poznať niektorí, ktorí máte mobily od spoločnosti Prestige, tak môžete vedieť, ako sa myká. Na dotyk je veľmi pohodlný, jemné, je to také príjemné, to sú 3 softverové tlačítka. Keď si dáte na šírku tablet, sa vám otočí, tak krásne dosiahnete na tlačítko a uzamykacie. Na uzamykacie tlačítko, ktoré neviem, či dobre, tu je pekne, takže uzamykacie tlačítko a tlačítko pre sitosti, 3 megapixelový foťáček alebo webkamera. No. Zadnú stranu, tak teda tu je slot, neviem, či to dobre vidíte, ale takto, slot pre tú microSD kartu, no nie je to dobre vidno, musím to natočiť vám. Tak, tu je slot pre microSD kartu, vopred vloženú som si ju tam vložil ja sám, tak to je tá zadná strana, ktorá nie je taká vrúbkovaná ako napríklad LG a takisto perfektne padne do ruky. Takže tu je na tejto strane teda môžete ešte vidieť napríklad mini USB konektor a konektor na nabíjanie. Z druhej strany tabletu máme stereo, no vlastne môžem povedať aj mono, lebo sú strašne blízko repráčiky a 3,5 mm jack konektor. Tak, to by bolo vlastne všetko. Verzia Androidu je teda 4.0.1 Ice Cream Sandwich. Tak teda, to by sme mali asi všetko. Dajú sa tu nastaviť rôzne widgety, ktoré môžete aj odoberať a pridávať tak ako na mobiloch. Moc sa mi to nevydarilo. No a vlastne tu máte takúto ešte potom aj tapetu. A keď ju jednoducho nechcete vážiť, dáte sa naspäť ako keby. Tak teda toto si odstránime. A už to tu není. No, toto je teda základná domovská obrazovka, na ktorú ste na tejto stránke, napríklad ak kliknete na domček, zle som klikol, tak sa vám to vráti naspäť. Tu sú už vopred aplikácie, ktoré som používal dneska. Nie ich hodne teda, no. Ja som sa už vlastne s tým tabletom predtým hral a skúšal som vlastne na ňom všetko, ale nedával som dole fóliu, takže no. Tu je teda taká lišta a to je asi všetko o tomto tablete. Opäť jedine, čo je zaujímavé, že firma Prestige vyrába tento tablet ako jeden z tých pomerne lacných tabletov. Tak, to je zatiaľ všetko a uvidíme sa na nasledujúcej videorecenzii. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.